No to pracovisko na Lomnickom štíte je unikátne svojím spôsobom, pretože ich je len 5 na svete takých observatórií, ako máme my tam, s pozorovaním slnečnej korony. Táto slnečná korona je mimoriadne dôležitá, jej pozorovanie a jej výskum pre deje, ktoré sa v nej odohrávajú a pre skúmanie slnečnej aktivity, ktorá cez ňu prechádza. Ona sa potom šíri cez koronu ďalej k našej Zemi, vytvára okolo Zeme rôzne podmienky, ktoré sú nezanedbateľné pre technológie ľudstva, hlavne pre rozvinutú technológiu, ako sú satelity, navigačné zariadenia, informačné prenosy a podobne. A samozrejme, my chceme vedieť, čo sa na Slnku deje, čo sa cez tú koronu prenáša, aby sme vedeli predpovedať tieto javy, ktoré potom môžu pomôcť pri záchrane družíc, energetických sietí, prenosových zariadení, prípadne pomáhať kozmonautom orientovať sa v tom, či majú ísť do voľného kozmického priestoru alebo nemajú. To všetko, čo zisťujeme, alebo čo sa teda prispieva tá naša stanica k tomu, tak sa nazýva kozmické počasie a je to o tom, čo sa deje okolo Zeme z kozmického hľadiska. To observatórium na Lomnickom štíte bolo vybudované v 60. rokoch minulého storočia. Bol tam vybudovaný tzv. Slnečný koronograf ako prvé zariadenie, potom po pár rokoch bolo pridané identické druhé, vyrobila to firma Carl Zeiss Jena. Sú to špičkové prístroje dodnes, veľmi kvalitné. No a v poslednom roku, v tomto roku sme pridali k tomuto zariadeniu ďalšie unikátne zariadenie, ktoré je jediné v Európe a jedno z dvoch na svete. A to zariadenie sa volá koronálny multikanálový polarimeter. Je to také zložité slovo. A v kocke povedané, tento prístroj umožňuje merať magnetické a rýchlostné pohyby alebo polia v slnečnej korone. Doteraz sa to nedarilo robiť, je to veľmi náročná technológia. A druhé také observatórium, ktoré disponuje takýmto prístrojom, je Mauna Loa na Havajských ostrovoch. Žiadne iné observatórium na svete, ani iná inštitúcia takéto zariadenie nemá. Na tom Lomnickom štíte s týmto multikanálovým polarimetrom pozoruje vždy jeden technik, ktorý sa tam striedajú každý týždeň iný a je s ním jeden inžinier alebo vedecký pracovník, ktorý vlastne určuje, ako sa bude pozorovať, čo sa bude pozorovať, ako sa to bude spracovávať. Potom samozrejme tie namerané údaje idú do úložiska dát, máme tam veľké úložisko dát a z neho sa potom tieto údaje spracovávajú vedecky tu na našom astronomickom ústave v Starej Lesnej.